Pochválený buď Ježiš Kristus. V prvom rade sa chceme poďakovať, že môžeme prísť do vašej farnosti aj takto online porozprávať o Združení zázračnej medaily, že ste prejavili záujem vám i pánu farárovi a chcela by som predstaviť sestričku Agnešku, ktorá má na starosti celé Združenie zázračnej medaily. Ďakovať, že môžeme... Sestra Renata Bezáková bude hovoriť o svedectvách. A ja som sestra Mária a budem vám hovoriť o združení a najskôr by som začala zjaveniami Panny Márie Svätej Kataríny Labouré. A dnes máme veľký sviatok, je síce 6. veľkonočná nedeľa, ale máme sviatok Svätej Luizy, našej zakladateľky, tak aj na jej príhovore vám chceme vyprosovať mnohé milosti. Tak. Združenie zázračnej medaily vzniklo vo Francúzsku tesne po zjaveniach Panny Márie Svätej Kataríne Labouré. Zo začiatku malo miestny charakter, čiže sa šírilo v Paríži a v jeho okolí naše sestričky a naši kňazi lazaristi, ale potom sa rozšírilo pre celú cirkev. Pius X. ho schválil pre celú katolícku cirkev. Cieľom tohto združenia je šíriť úctu k Panne Márii zázračnej medaily prostredníctvom medaily, zázračnej medaily, ale aj prostredníctvom podomových návštev Panny Márie. A tiež aj šíriť charizmu svätého Vincenta. Medaily svätá Katarína Labouré mala tri zjavenia. Prvé zjavenie bolo z 18. na 19. júla 1830, keď v noci svätá Katarína spala ako seminárna sestra, pripravovala sa na svoje poslanie a prichádza za ňou anjel, ktorý ju volá do kaponky. A Katarína prichádza do kaponky, všetko je rozsvietené ako na svätú omšu, ako na vianočnú svätú omšu a anjel jej hovorí, Panna Mária je tu. Hovorí jej to až trikrát a až potom Katarína videla, že spoza opony prichádza svätá Panna Mária. A Panna Mária si sadla do kresla, na ktorom sedel kňaz, sedával kňaz, otec Aladel, direktor sestier a rozprávali sa asi 2 hodiny. Počas tohto rozhovoru, stretnutia, je to asi jediné stretnutie, spojenie neba so zemou, kde Boh dovolí človeku, aby sa dotýkal Panny Márie. Katarína naozaj dôverne mala ruky na lone Panny Márie a rozprávali sa 2 hodiny. Najskôr jej rozprávala o tom, že vo Francúzsku sa bude prelievať krv. To sa naozaj stalo, o 10 dní vypukla revolúcia, že budú zabíjať kňazov, šliapať po kríži. A potom jej Panna Mária hovorila, ako sa má modliť, ako sa má obetovať Pánu Bohu. Ukázala na oltár ľavou rukou a povedala, prichádzajte k tomuto oltáru, kde dosiahnete hojné milosti. Na konci toho zjavenia, stretnutia, Panna Mária povedala Kataríne Labouré, Boh ti chce zveriť isté poslanie. Zjavenie skončilo, stretnutie skončilo. Svätá Katarína išla za spovedníkom, povedala mu, že sa rozprávala s Pannou Máriou, veľmi jej neveril, bol obozretný, ale prišiel 27. november 1830 a naše sestry rozjímali v kaponke v sobotu večer o 17:30 pred prvou adventnou nedeľou a svätá Katarína videla nad obrazom svätého Jozefa Pannu Máriu. Mala prekrásnu tvár, v rukách držala guľu, stála na pologuli, šliapala hlavu hada. A tento výjav vieme nájsť aj v knihe Genesis. A had je symbolom
diabla. Panna Mária je tá, ktorá vždy víťazí nad diablom, pomáha nám víťaziť nad hriechom. No a v rukách teda držala zlatú guľu a v srdci počula hlas. Táto guľa predstavuje celý svet, ale zvlášť Francúzsko a každého z nás. Každého z nás drží Panna Mária vo svojom náručí. No a potom sa na prstoch Panny Márie objavili prekrásne prstenie a s drahokami a z nich sálali nádherné lúče. Lúče predstavujú milosti, ktoré Pán Boh nám dáva cez Panu Máriu. Každá milosť prichádza cez Panu Máriu. A niektoré boli väčšie, niektoré boli menšie. Podľa toho, ako máme dôveru, takú milosť si vieme vyprosiť. No a potom guľa z rúk Panny Márie zmizla. Panna Mária rozprestrela ruky, tie milosti salali až na zem. A okolo toho obrazu sa vytvoril nápis Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame. A tento pozdych je preložený do mnohých, mnohých jazykov sveta. A vytvorila sa teda taká oválna platňa a ten obraz sa otočil. A na druhej strane videla kríž, ktorý sa opieral akoby o takú jemnú priečku. Videla M, monograme na Panny Márie, dve srdcia Ježiša a Márie, srdce Pana Ježiša ovenčené trením, srdce Panny Márie prebodnuté mečom a okolo bolo 12 hviezd. A keď sa Katarína Labure pýtala Panny Márie, čo znamenajú tie milosti, tie symboly, tak dostala poznanie, že tie symboly sú veľmi jednoduché. Dve srdcia Ježiša a Márie, srdce Ježišovo symbolizuje srdce ovenčené trním, trním korunované, srdce Panny Márie prebodnuté mečom, tak ako to predpovedal Simeon, keď boli obetovať Pána Ježiša v chráme, že jej dušu prenikne meč bolesti. A tieto dve srdcia nás pozývajú aj k tomu, aby sa obnovila naša úcta k Božskému srdcu, prvé piatky, úcta k nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, prvé soboty. Kríž je symbol našej spásy a Panna Mária stojí pod krížom a vieme, že Pán Ježiš dal svätému Jánovi Panu Máriu za matku. A svätý Ján otvoril Pane Márii nielen dvere svojho domu, ale aj dvere svojho srdca. K tomu sme pozvaní všetci. No a v srdci Katarína Labouré počula, daj razy túto medailu, každý, kto ju bude nosiť s dôverou, obsiahne hojné milosti. Ľudia túto medailu nazvali zázračná, my sme ju tak nenazvali, rozšírila sa do celého sveta. A keď svätá Katarína držala v rukách prvú zázračnú medailu, tak povedala, teraz ju treba raziť. Aj naozaj teraz prežívame taký zaujímavý, tajomný Boží čas. U niektorých možno je to aj časom takého napätia, beznádeje, ale Panna Mária nás chráni a pozýva k tej istej dôvere ako predtým v roku 1830. Teraz by som vám predstavila to združenie zázračnej medaily. Je to združenie verejné, môžu patriť do neho všetci, ktorí milujú Pannu Máriu, laici, zasvetení, kňazi, reholné sestry. Je súčasťou vincenskej rodiny a do tohto združenia môžeme patriť dvojakým spôsobom. Môžete patriť buď ako všeobecní členovia, to sú tí, ktorí nosia na krku zázračnú medailu a ktorí prijímajú kaponku Panny Márie. A druhú skupinu tvoria aktívni členovia, keby niekto napríklad túžil, že chce viac pracovať, viac pomáhať pre Združenie zázračnej medaily, tak títo aktívni členovia viac sa angažujú teda v združení, pomáhajú aj vo farnosti, kňazovi, môžu organizovať rôzne podujatia, aj sami, aj v spolupráci s nami, však samozrejme prechádzajú formáciou, duchovnými
cvičeniami, obnovami prijímajú aj štatúty, takže tam je taká pravidelná formácia. Združenie patrí do veľkej vincenskej rodiny, ako napríklad my, dcery kresťanskej lásky, satmárky, kňazi vincentíni, kňazi misijnej spoločnosti, potom rôzne spolky, misevy, spolok svätého Vincenta, alebo teda spolky svätého Ozanama, takisto združenie marianskej mládeže. Hlavný sviatok slávime 27. novembra, keď bolo zjavenie a na Slovensku bolo združenie schválené a založené 27. novembra 2009. Zodpovedným kňazom je páter Ondrej Skolčík, kňaz misijnej spoločnosti, zodpovednou sestrou je sestra Agneška, ktorú ste videli, tá nás má všetky na starosti. Hlavným apoštolátom Združenia zázračnej medaily je podomová návšteva Panny Márie. A tak zamerala by som sa na ňu, na také praktické veci. Tak čo je cieľom tej podomovej návštevy a v čom teda najskôr spočíva? Spočíva v tom, že sa vytvorí skupinka 20-25 rodín, domácností, ale nemusia to byť len rodiny, to môžu byť aj vdovy, vdovci, slobodní, jednoducho ctitelia Panny Márie. Je to tak preto, aby tá kaplnka sa dostala dvakrát do roka približne do tej domácnosti. Dĺžku pobytu si určuje každá farnosť, každá skupinka. Niekde to majú týždeň, niekde to majú 9 dní, aby sa pomodlili deviatník Pane Márii. A kaplnka je určená pre rodinu. Nemusíte sa bať, že či tam máte pozývať všetkých členov tej skupiny. Vôbec nie. Kaplnka je pre rodinu. Ale keď uznáte zavodné a sused je chorý, alebo osamelý, alebo cíti sa nejako smutno, opustený, nebojte sa ho pozvať, nebojte sa ho zavolať. Niekedy majú niektoré matky modlitby matiek a tak rady pozývajú tie členky. A keď je tam kaplnka, tak o to je to také vzácnejšie. Aby sa upevnili aj vzťahy v rodinách. Je tam priestor aj na osobnú modlitbu, aby ste žili tak hlbšie ten sviatostný život, pristupovali častejšie k sviatostiam, prijímali Eucharistiu, sviatosť zmierenia, aby ste si plnili stavovské povinnosti, všetko robili s Máriou a takisto aj v nej. Ako sa realizuje tá podomová návšteva Panny Márie? Keď čakáte návštevu, tak sa pripravíte. O čo viac to platí, keď prichádza vzácny host Panna Mária? Je dobre si všetko nachystať. A keď tá kaplnka prichádza prvýkrát do domácnosti, tak na takom väčšom letáčiku máte modlitbu prijatia, modlitbu prosby. Tú modlitbu sa treba pomodliť, buď otec, hlava rodiny alebo ktokoľvek z domácnosti, možno si prečítať úryvok z Evanjelia, aspoň nejakú kapitolku alebo pár veršov. Už ako ste zvyknutí, alebo pomodliť sa desiatok rúženca, to je na vás. Keď je kaplnka v rodine, treba si ju dať teda na nejaké miesto,
Také miesto, kde to bude bezpečné, ak máte aj malé deti, aby si to dieťa neublížilo. Obďaleč môžete dať sviečku, teraz sú aj tie také bezpečnejšie sviečky, tie svetielka umelé, kvety. To už je na vás, ako si to vyzdobíte, pripravíte, aby ste sa cítili dobre, vy aj Panna Mária. A ten čas treba venovať Bohu. Tak a dneska je taký krásny sviatok aj svätej Luizy, ktorá naozaj bola naša mama a matka, a takisto je aj deň matiek. Tak keď nám je zle, tak voláme mame: mama, pomôž, mám taký a taký problém. A tak nebojte sa, tak ako Katarína, ktorá si kľakla a vzložila ruky do lona Panny Márie, nebojte sa aj vy si tak kľaknúť a povedať Pane Márii všetko, čo vás ťaží, všetko, čo vás boli, ale aj každú radosť. Nebojte sa jej hovoriť aj o svojich radostiach. Život nie je len o bolesti, ale prináša aj veľa krásy, veľa dobrého. No a pozývajte ju do svojho každodenného dňa. Nedá sa byť stále na kolenách, ale môžeme sa modliť v srdci ustavične, môžeme pozdraviť Pannu Máriu, Ave Mária, môžeme poboskať medailu, ktorú nosíme. Láska je vynachádzavá až do krajnosti. A raz sa stalo na Orave v jednej domácnosti a nedávno, asi pred pol rokom, že mali doma kaponku a tá pani chodila sa starať o jedného chorého pána. Zobrala kaponku, prišla k pánovi a keď odchádzala zo služby, tak ten pán jej povedal: prosím vás, nechajte mi tú kaponku do rána u nás. A keď prišla ráno, tak jej povedal, že pani, ja sa chcem vyspovedať a aj my chceme patriť do Združenia zázračnej medaily, aj my chceme mať kaponku. A ten pán išiel na svätú spoveď po 40 rokoch. Tak Panna Mária robí aj také veľké zázraky. A keď máte kaponku doma, chcete jej dať Pannu Máriu, keď máte vzácne hostia, chcete jej dať dary. A takým najkrajším darom je, keď si sa zasvietite celá rodina Pane Márii. Zasvetenie máme na dekrétiku, ktorý dostane každá domácnosť. Ale k tým darom môžu patriť aj to, že si budete zodpovedne plniť svoje stavovské povinnosti, že všetko budete obetovať Bohu, že budete žiť sviatosne. Na konci toho pobytu sa modlí modlitba rozlúčky, modlitba vďaky, kde treba Pane Márii aj zo srdca vlastnými slovami potom môžete doplniť, poďakovať za všetky milosti. Združenie prináša aj so sebou také určité záväzky, ale nie sú vôbec ťažké. Treba nosiť s úctou Pannu Máriu. Ak ju nemôžete nosiť na krku, dajte si ju na náramok, kdekoľvek, ale Panna Mária povedala, každý, kto ju bude nosiť s dôverou, nebojte sa jej vyznať lásku, poboskať ju, modliť sa denne trikrát zdravás, modliť sa povzdych. A už som spomínala, že keď nám je ťažko, voláme k mame, aby pomohla. Keď vám bude ťažko, volajte k Panne Márii a jej telefónne číslo je: bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Ona vás určite rada vypočuje. Potom k tým záväzkom patrí aj čítať si nejaký úryvok zo Svätého písma. A to sú hlavné záväzky. A žiť sviatosne, to sme si už spomínali. Keď sa otvorí skupinka, vy budete mať taký zoznam, na ten zoznam sa treba napísať. Je tam meno, priezvisko, adresa, kontakt, dátumy, kedy tá Panna Mária bude prichádzať do farnosti, bude písať vedúca skupinky. A keď sa otvorí skupinka, aj u vás už vraj máte dostatok rodín na otvorenie združenia, tak príde kňaz po dohode Carista Vincentín, požehná kaponku tej slávnostnej svätej omše a kaponka putuje do prvej rodiny a tým začína aj združenie zázračnej medaily vo vašej farnosti. S kaponkou putujú aj knihy, napríklad Dar od nepoškvrnenej, sú tam svedectvá s Pannou Máriou v zázračnej medaily aj s podomovou návštevou, potom taká knižočka Slavenie podomovej návštevy Panny Márie, kde máte na každý deň. Máte úryvok zo Svätého písma, zamyslenia, máte tam
litánie k svätej Kataríne, k pani Márii zázračnej medaily. Máte tam krížovú cestu. V tom obale na knihy máte aj knižky o svätom Vincentovi, Luize, svätej Kataríne. A tie dekréty dostanete všetci. V obale sú dekréty, ale tie vám dá vaša vedúca. A ako je to so združením na Slovensku, tak u nás teda vzniklo v tom roku 2009. V súčasnosti máme asi okolo 240 farností a putuje aktuálne 915 kaplniek po celom Slovensku, dokonca aj v Chicagu máme kaplnky. Kaplnku na Ukrajine, v Luxembursku. Máme svoju webovú stránku, na nej si môžete prečítať informácie o združení, kde všade sa nachádzajú kaplnky. To je dobré vedieť, lebo keď sa niekto presťahuje, vždy, máme takú skúsenosť, potom hľada, kde by sa znova zaradil, tak tam si to môžete všetko nájsť, sú tam akcie, poriadame duchovné cvičenia, poriadame duchovné obnovy, púte do Francúzska. Toto všetko tam môžete nájsť. A keďže sme vetva vincenskej rodiny a naša hlavná charizma je služba Kristovi v chudobných, tak organizujeme boj proti hladu, konáme zbierky pre chudobných, taška svätého Vincenta. Láska je vynachádzavať do krajnosti, to už je na vás, ako sa rozhodnete pomáhať, keď budete chcieť, nech sa páči. Pana Mária pôsobí v našich životoch niekedy na vonok, že urobí naozaj veľký zázrak, ale pôsobí aj skryto. Mnohí nám hovoria, že si vyprosili dieťatko, že sa uzdravili vzťahy v rodinách. Nebojte sa ju prijať. Celým srdcom odovzdať jej celý svoj život. A nech vám je Panna Mária naozaj všetkým matkom, matkou, sestrou, priateľkou, kráľovnou a nech vás bezpečne privedie do prístavu spásy. Teraz by vám sestrička Renata porozprávala o svedectvách. Ja by som začala svedectvom, ktoré nám poslala vtedy 16-ročná dievčinka. Okrem iného nám píše: Panna Mária, vďaka tvojim návštevám sa zmenili mnohé veci u nás, v našej rodine. Môj detko poprvýkrát vo svojom živote vzal do ruky Bibliu a modlil sa. Veľmi ma to potešilo. I môj ocino začal chodiť do kostola. Vďaka tebe patrí Panna Mária. Vďaka za všetko. Si láskou nášho každodenného života. Na vlastné oči sme sa presvedčili, že z neveriaceho človeka sa môže stať veriaci. Ďakujeme. Aj naďalej nám drž svoju ochrannú ruku nad nami. Jedna rodinka nám píše: na návštevu Panny Márie sa veľmi tešíme. Učíme sa do jej srdca každé ráno vkladať všetko, čo máme, čím sme. Robíme s ňou vzácnu výmenu. My jej dávame srdce plné hriechu a ona nám za to dáva svoje čisté, nepoškvrnené, nie akože, ale naozaj. Pred viacerými rokmi, keď bol náš syn celkom malý, urobil si pod našim dohľadom tiež túto vzácnu výmenu. Za jeho srdce, jej srdce. Boli sme na kontrole na imunológii v Nitre a pani doktorke sa na snímku niečo nezdalo. Má vraj niečo so srdiečkom. Je zväčšené a má tvár ako dospelý človek. A pre istotu nás poslala ku kardiologovi. Iba náš syn nás stále šťuchal, že čo sa tomu tak všetci čudujeme, či sa už nepamätáme, že si ich s panou Máriou vymenili. A mal pravdu. Nič iné v tom nebolo. Taká detská viera. Máme čo robiť, aby sme do nej dorástli. Aj svätý otec Ján Pavol II, ten stále hovoril Pane Márii: Panna Mária, daruj mi svoje srdce, aby som ním mohol milovať tvojho syna, pána Ježiša. Mladý muž nám napísal okrem iného: jej zásluhou, vďaka Pane Márii, sme sa ako rodina viac modlili a viac nás to stmelilo. Jej zásluhou som sa po vyše 4 rokoch rozhodol ísť na svätú spoveď. Jej zásluhou som začal úspešnejšie bojovať s jednou negatívnou črtou svojej povahy.
Jej zásluhou mi počas spomínaného týždňa náhle zmizol z nohy kožný problém, s ktorým som bezvýsledne bojoval 10 rokov. A spomínal, že chlapčeka, ktorý bol vymodlený, vyprosený, našiel pri Panne Márii, ako blabotal jej a prosil Pannu Máriu, aby mu uzdravila otcina. A na druhý deň túto kožnú chorobu už nemal. V našej Panna Mária veľmi pôsobí aj na malé deti. V našej dedine sa stalo to, že mala jedna pani na návšteve Pannu Máriu. Prišla jej tedy štvorročná právnučka, keď sa pozrela na Pannu Máriu, tak povedala, babita je krásna, nedávaj si ju nikomu. No ale práve teraz príde sestrička, ona ju zoberie ďalšej dete. Nie, babi, nedávaj si ju nikomu. Zamkni bránu a pusti Bena. A nebojte sa prijať Pannu Máriu, čo povie manžel, čo povedia deti. U nás sa stalo tiež to, že teta, ktorá pravidelne chodila do kostola, sa nezapísala. Hovorí, teta, vy nechcete Pannu Máriu? Mala manžela, ktorý bol notorický alkoholik. A povedala, nie, radšej nie. Nadrúzga mne, nadrúzga Panne Márii. Nestojí to za to. Ale keď som rozdávala sväté príjmanie, išla som aj s Pannou Máriou, s kaplnkou, som išla vedľa ich domu a hovorím, Panna Mária, pravda, chceš ísť do tejto rodiny. A tak sme tam išli. Keď ma videla teta, že nesiem Pannu Máriu, tak povedala, to som šťastná, že si ju ty doniesla. A keď som otvorila Pannu Máriu, tak vtedy sa pozrel tento pán na ňu, zaslzil. Išiel hore na poschodie a doniesol dve sošky Panny Márie a hovorí, toto mám po mojich rodičoch. Potom pozbíral všetky kvety u tety, čo mala v obývačke, urobil jej oltárik a aj sa s nami pomodlil. Nebojte sa prijať Pannu Máriu. To je záležitosť už Panny Márie, ona si bude konať. V jednej farnosti nám dávajú také svedectvo, že mamička sa bála prijať Pannu Máriu, pretože dcéra už dospelá, mala kritický postoj voči cirkvi. Ale keď prišla Panna Mária ku ním a pozreli sa ich pohľady navzájom, ona konvertovala, s nej sa stal iný človek, pristupuje ku sviatostiam. Jedna pani, kde ešte vtedy nebolo Združenie zázračnej medaily, požičala si túto kaplnku Panny Márie, lebo mala ísť na vyšetrenia, mala nejaké nálezy. Manžela mala takého, ktorý nepristupoval ku sviatostiam na Veľkú noc, na Vianoce, aj to áno alebo nie. A keď ona odišla na vyšetrenie do nemocnice, manžel zostal s Pannou Máriou sám. A keď prišla do nemocnice, tak lekári zistili, že sú tam, že po vyšetrení, že pani, na čo ste sem ku nám prišli? Veď žiadne nálezy tu nemáte. Ona rozradosne natelefonovala manželovi a on jej hovorí, ja moja drahá, ale ja som sa pri Panne Márii za teba modlil celú noc. A ona napísala, a z mojho manžela sa stal modliaci sa človek, tak sa upol na Pannu Máriu, že si ju chcel nechať. U nás, v našej, tu v Nitre, manžel nebol 43 až 44 rokov, nepristúpil ku sviatosti zmierenia, nevstúpil do kostola od svojho sobáša. Mamička prijala Pannu Máriu. Keď prvýkrát prišla, tak povedala, poď ju pozdraviť. Nie. Druhýkrát, keď prišla po pol roku, poď ju pozdraviť. Nie. A prišla chvíľa, kedy on povedal, mamička, poď so mnou na svetú spoveď. A takto zmierený, na Vianoce boli 3 roky, odišiel do večnosti s Pánom Bohom. Odvtedy chodili spolu s manželkou do kostola. Mohla by som hovoriť veľmi veľa ešte z týchto príbehov, ale teraz by som ohľadom svätej zázračnej medaily.
Tu nám píše mladý muž svedectvo. Od svojich rodičov som dostal kresťanskú výchovu, ale okolo 22. roku života som sa od Boha takmer odlúčil a začal som žiť nie úplne najčistejším životom. Začal som chodiť po diskotékach, alkohol, cigarety, túlanie sa po nociach. Na 25. narodeniny som dostal od sestry posvetenú zázračnú medailu. Po večeroch som sa začal modliť Panne Márii, aby sa stal nejaký zázrak, aby som skončil s tým životom, aby som našiel ženu na celý život, aby som sa obrátil. Ako som sa modlil, tak mi zrazu začalo dochádzať, koľko zla bolo v mojom živote. A neraz to končilo tak, že som sa modlil s plačom do neskorej noci, aby mi to bolo odpustené. Za necelé 3 mesiace som stretol dievča, o ktorom som vedel, že je vymodlená a že je to tá pravá. Mali sme svadbu. Po svadbe sme išli do Paríža, do kaplnky Ridibak, na Ridibak. Po omši sme dlho klačali pri tej stoličke, kde sedela Panna Mária. Bol to pocit neopísateľný, niečo, ako keď sa človek po dlhej dobe vráti k svojej pozemskej matke. Ale oveľa silnejší, bezpečie a pocit, ako pri niekom, kto vás miluje najviac na svete. Ďakoval som za všetko, prosil a cítil som, že ma niekto počúva. Ešte musím dodať, keď som mal 23 rokov, mal som ťažkú haváriu na kamione. Pod ochranou som bol určite už vtedy, pretože kamión ostal na nepoznanie, kabina rozhádzaná po celej ceste a ja som vyviazol bez jediného škrabanca. Zázračná medaila má obrovskú silu. Keď išiel pater Maximilian Kolbe na Nagasaki, tak tam s jedným svojím spolubratom, kňazom, išiel na jeden vrch a povedal, tu na tomto mieste bude stáť dom Panny Márie, a s veľkou úctou tam zasadil medailičku, zázračnú medailu. Keď bolo v Petržalke, malo byť megakasíno, tam išli naši Vincentíni porozhádzovať medailičky. Megakasíno tam nie je. Na Krahuliach, kde mal byť stred Európy, mal byť postavený chrám všetkých národov. A išli tam naši predstavení, dávali tam medailičky, porozhádzovali medailičky na tom priestore. Ten chrám tam nie je. Na Novej Bani bol satanistický koncert. Predtým však išli mladí zo Združenia Marianskej mládeže, išli tam porozhádzovať medailičky. Vieme, ako dopadol ten koncert. Bola veľká burka. A asi 70 ľudí aj s nimi tam prišlo. Nebojte sa medailičku posunúť, keď nemôžete sa bezprostredne odovzdať tú medailičku, tak môžete hodiť aj nebojte sa, nebude to zneúctenie. Aj matka Teresa, keď potrebovala dom pre chudobných, ona hodila medailičku a potom to už nechala na Pannu Máriu. Podobne aj pani, ktorá zakladala hospice v Čechách, takisto, keď potrebovala dom pre chudobných, tak pre hospic tiež použila medailičku takýmto spôsobom. Nebojte sa, noste ju s veľkou dôverou. A ja by som zakončila tieto svedectvá našimi svedectvami, mojim svedectvom, ktoré sme my zažili. So sestrou sme chodili po celom Slovensku ohľadom tejto podomovej návštevy a zázračného združenia zázračnej medaily. Keď sme išli z Košíc, asi tak 30-40 kilometrov smerom na Spišskú Novú Ves, je to cesta bez civilizácie po horách, dolinách. S hrôzou som zistila asi v polovici cesty, že nemáme benzín, že už ani na tej červenej mi to nekmitalo, hovorím sestrička, musí nám tu pomôcť len Panna Mária. Začali sme sa modliť ruženec. Po skončení ruženca hovorím, tu by sa uživila jedna benzínka, už len kvôli mne ju mohli tu napostaviť.
a tak ďalej som tam hovorila, len čo som to dopovedala, že kvôli mne, tak hneď som zbadala som slomnáct. A hneď tam bol jeden pán a hovorím, prosím vás, kde je tu tá benzínka? Že asi 200 metrov. Tak sme tam šťastlivo došli. Ja som im nanaďakovala, že kvôli mne tu postavili tú benzínku. Ďakovala som im veľmi. A keď sme po stretnutí v tej farnosti hovorili o tomto, že ako ďakujeme za tú benzínku, že bola v tej dedine postavená, tak tí ľudia mi hovoria, vám sestričky, ale to je mafiánska benzínka. Tam, čo sa robí, tam je hrôza. Tam už ľudia sa boja aj bývať v tej dedine. A že tam mládež, párty, drogy, dižďoké z Nemecka za ťažké peniaze. A my sme sa so sestrou na seba pozreli a hovorím, sestrička, vrátime sa a ideme tam posadiť medailičky. A pritom som sa ja tak modlila, Panna Mária, keď sme tam prišli, tak sestra zostala v aute, tam sa modlila s jedným pánom a ja som išla posadiť medailičky okolo celého areálu tej benzínky. Zvlášť tam som nahádzala, kde boli tie party, tie diskotéky a modlila som sa takto, Panna Mária, ja nechcem, aby to tu vybuchlo, ale aby si zachránila túto mládež. My sme tam boli v mesiaci október a po asi takom mesiac, to okolo toho sviatku 27. novembra, vedúca skupiny hovorila, nám telefonuje, že sestričky, už tá benzínka tam, už si tam sa mení tie diskotéky, pretože sa tam zmenil majiteľ a bolo to silné aj pre mňa. Noste s dôverou veľmi zázračnú medailu a zasvedzujte sa Pane Márii. Nebojte sa toho slova zasvetenie. Panna Mária vie, čo s tým má urobiť. Svätý otec Ján Pavol II. Ten povedal do 13. maja 1981, som konal všetky apoštolské cesty a všetky encykliky som písal ako pápež, ale po tomto dátume, kedy som sa presvedčil o mocnej ochrane Panny Márie, som všetko odovzdal Panne Márii a Panna Mária prevzala pápežstvo. Zasvedcujme sa jej a milujme ju až príliš. Aj takto nebude nikdy tá láska, ktorú jej dáva jej syn. Mnohí svätí sa tak zasvetili, že až mystickú svadbu prežili s Pannou Máriou. Viete, moji zlatí, to je o láske. Takže ja vám želám, aby ste prežívali ešte zvyšok života, ktorý vám dá v nepoškvrnenom srdci Panny Márie, tak ako to povedala Panna Mária Don Gobimu, lebo život s Pannou Máriou je zmysluplný a krásny. Chceli by sme sa vám ešte raz celého srdca poďakovať za to, že ste nás počúvali, sledovali a sľubujeme vám veľa Božích milostí na príhovor Panny Márie a ešte chceme povedať, že v tom obale máte zošit na svedectvá a aj keď sa niekedy o mnohých veciach hovorí ťažko a chceme si ich ponechať skryté, je to v poriadku, ale nebojte sa napísať svedectvo na obohatenie, nie kvôli vám, ale aj kvôli tým druhým. Takže Pán Boh zaplať za všetko, požehnanú nedeľu, veľa Božích milostí pre každú matku, ktorá si plní tak zodpovedne a s takou láskou svoje poslanie, ktoré jej Boh zveril. Pán Boh zaplať, s Pánom Bohom. S Pánom Bohom, požehnanú nedeľu a dobrú chuť k obedu. Pán Boh zaplať. Ja to neviem.